Dobrý deň, dámy a páni. Abonentné koncerty Slovenskej filharmonie na budúci týždeň diriguje známy rakúsky dirigent Ernst Thais. Popri dielach Wolfganga Amadea Mozarta a Richarda Straussa uvedie v druhej polovici svojich koncertov lyrickú symfóniu Alexandra Zemlinského. Je to najznámejšie, ale aj najvýznamnejšie symfonické dielo tohto rakúskeho neskorého romantika, ktoré autor napísal v rokoch 1922 až 1923 na text básnickej zbierky Záhradník od známeho indického básnika Rabindranatha Tagoreho. Ako solista na koncertoch vystúpí nemecký hráč na lesný roh Felix Klízer. Toto meno našim poslucháčom, abonentom Slovenskej filharmonie asi veľa nepovie. Felix Klízer sa narodil bez rúk, ale jeho túžba hrať na svojom obľúbenom nástroji na lesnom rohu bola taká silná, že sa naučil na tomto nástroji hrať nohami. Je to absolútne unikátny zjav, ktorý sa oplatí vidieť. Felix Klízer uvedie prvý koncert pre lesný roh a orchester Richarda Straussa. Dámy a páni, abonentná sezóna Slovenskej filharmonie speje do vrcholu. Ešte niekoľko koncertov a táto abonentná sezóna v rokoch 2017 a 2018 bude za nami. Využite príležitosť a príďte aj na ďalšie koncerty Slovenskej filharmonie. Vítame vás.